Rád, že sme včas odovzdali projekt na infraštruktúru zhruba za 40 miliónov slovenských korún, ktorý by totálne mal zmeniť najmä technický stav budov školy a imobiliár. To znamená nábytkové vybavenie a vybavenie materiálne. Je zaregistrovaná táto naša žiadosť aj s dotáciou prostriedkov Prešovského samosprávneho kraja a mala by sa realizovať táto stavba v rokoch 2010 až 2011. Preto, že vyzerá teda, že je a bude čulý stavebný ruch, určite to neprispieje ku komfortu a preto by som vás chcel požiadať v tejto súvislosti predovšetkým o strpenie a určitú toleranciu. To, že nebude fungovať jedáleň a kuchyňa, samozrejme znamená aj to, že stravovanie budete mať riešené tým spôsobom, že kúpite si lístky strávne u nás, tak ako bežne ste to robili, pokladníci školy, a stravu bude poskytovaná na hotelovej akadémii pod Výmbarkom. Teda hneď závodov za našimi dielňami, takže žiaľ, iné sme to nevedeli urobiť. Cena lístku je prispôsobená cene, ktorú platia študenti hotelovej akadémie, a pokiaľ mám dobrú informáciu, tak jeden obed bude vás stáť teda 1,20 eur. Aj v tomto školskom roku samozrejme chceme nadviazať na všetko to pozitívne, čo bolo za 35-ročnej histórie našej školy a jej predchodkyň vytvorené. Predovšetkým je to pomerne solidná, kvalitná odborná príprava. Sú to výsledky žiakov, ktoré dosiahli ste na rôznych súťažiach, predovšetkým súťažiach Zenit a aj mimoškolské aktivity, školské tradície, ktoré sú vytvorené. Spomeniem tu aspoň medzinárodné, napríklad súťaže v počítačovej grafike, vo volejbále, behradničným námestím, henišiáda, študentský ples a mnoho ďalších. Samozrejme, tieto chceme udržať, ale aj nájsť iné ďalšie atraktívne pre súčasnú dobu. Sú vytvorené aj podmienky pre mimoškolské aktivity, pre krúžkovú činnosť. Už o niekoľko dní dostanete, milí žiaci, tzv. Vzdelávacie poukazy a budete mať aj ponuku rôznych krúžkov a bol by som veľmi rád, keby čo najviac týchto vzdelávacích poukazov sa vrátilo opäť na našu školu, lebo tým vlastne prispiejete ako keby finančnou čiastkou pre financovanie týchto aktivít, ktoré súvisia s materiálnym vybavením krúžkov, prípadne a odmien pre ich vedúcich. Prioritou pre tento školský rok bude najmä naplňanie školského vzdelávacieho programu. To je orientácia na posilňovanie takých kompetencií študentov a absolventov, po ktorých volajú našich odberatelia alebo aj univerzity, vysoké školy. Pôjde o tvorivé vyučovanie, pôjde o posilnenie najmä jazykovej prípravy, vyučovanie informatiky, ale naďalej v tomto roku 3. 4. ročníku budú uplatňované alternatívne učebné plány, najmä preto, aby ste individuálne sa mohli lepšie, kvalitnejšie pripraviť nielen na maturitné skúšky, ale aj na prijímacie skúšky na vysokých školách a univerzitách. Na strednej odbornej škole Polytechnické nám pôjde o posilňovanie najmä odbornosti vyučovania vo vzťahu k požiadavkám praxe. Aj v tomto roku sa umožní získať také kompetencie, ako je zváračský kurz, vodičský preukaz a možno aj niektoré ešte ďalšie. Milí študenti gymnázia, váš cieľ je jasný: cez úspešnú maturitnú skúšku zvládnuť prijímacie pokračovania na vysokých školách a univerzitách, ale najmä úspešne ukončiť aj to najvyššie štúdium. Milí študenti, žiaci strednej odbornej školy, dali ste si za cieľ zvládnuť remeslo. Pristupujte k tomu cieľu zodpovedne. Uvedomte si, že neučíte sa pre známky, neučíte sa pre učiteľov, pre rodičov, ale pre všetkým pre seba. Bez zodpovednosti, bez prístupu, vidina, že remeslo má zlaté dno, sa veľmi rýchlo rozplynie.
z rôznych debat s manažérmi výroby, boli tu pozvaní viacerí, ale sa ospravedlnili samozrejme z pracovných dôvodov, tak vyplynulo, že tí majitelia firiem, manažéri vedia odpustiť určité malé nedostatky, samozrejme v odbornej príprave, v zručnostiach, ale čo nevedia odpustiť a nevedia ani pochopiť, to je váš prístup k práci, seriózny, k majetku, určitá lenivosť, lajdáckosť, tak toto sa dnes veľmi ťažko prepáči v solidných firmách. Milí študenti a žiaci, existujú lepší a horší učitelia, ale neexistujú zázračné učitelia. Teda tie ciele, ktoré by si niektorí predsazali, naplniť ich, mať určite ciele, ako úspešne skončí štúdium, určite bez vašich aktivít, motivácie a zodpovednosti k plneniu svojich povinností nebude možné. Niekedy počujem od žiakov, že škola mi nič nedala. No, tú otázku by ste si mali nejak, alebo tento problém postaviť ináč. Postaviť si otázku, či ste si odniesli zo školy to, čo ste si mohli odniesť v podobe tých vedomostí, zručností. A nachádzať odpovede. Milí žiaci, ste z rôznych základných škôl, z rôznych dedín, obcí, mestečiek, ale teraz ste našimi žiakmi, tvoríte jeden kolektív svojim konaním, správaním, mimoškolskými aktivitami. Samozrejme budete vytvárať klímu školy a určite chcete, aby sme sa tam dobre všetci cítili, aby ste mali podmienky pre prácu, aby ste neišli s neurózou cez prach školy, aby ste sa proste dobre cítili. Toto bude závisieť vo veľkej miere aj od vás. Či budete si plniť svoje žiacké povinnosti, či budete dodržovať tie základné normy správania sa, školský poriadok. Čím viac sa vaše správanie približí tým morálnym kritériám, tak tým aj tá klíma, aj to prostredie, aj tá spokojnosť vaša v škole bude o to lepšia. Vážený prísky zbor, my poznáme svoje úlohy, je to veľmi hektická doba, transformujeme školu, podieľate sa na tvorbe školských vzdelávacích programov a podobne. Pribudnú ďalšie nové zákony, zákon o pedagogických zamestnancoch, zákon o odbornom vzdelávaní a ešte spústa vyhlášok. Ale jedno chcem zvýrazniť tu, aby cez tú hrbu tých problémov, tých úloh administratívnych, paragrafov, zákonov, vždy sme videli toho svojho alebo nášho žiaka. Za tými haldami, možno niekedy aj nezmyselných vecí, je vždy osobnosť individuálna, jedinečná, so svojimi problémami a so svojimi predstavami, cieľmi, a toto by malo byť takým krédom pre nás, proste vidieť žiaka, pomôcť mu navigovať, naučiť ho. Využívam toto zhromaždenie na poďakovanie sa tu prítomným aj neprítomným. Skutočne boli tu pozvaní poslanci, členovia rady školy, avšak skutočne z objektívnych príčin nemohli sa z pracovných najmä dôvodov zúčastniť tohto nášho aktu otvorenia školského roku. Chcem sa poďakovať proste aj verejnej správe, zástupcom rodičov, výrobným firmám, s ktorými spolupracujeme, aby som sa poďakoval za doterajšiu spoluprácu, vyjadril určité také ubezpečenie, že veľmi rádi by sme pokračovali aj v tom ďalšom období. Vážené zhromaždenie, hostia, pedagogický zbor, milí študenti, začíname nový rok 2009-2010 s novými úlohami, predsavzatiami, ale aj s vierou vo vlastné sily, že dokážeme ich naplniť. Želám vám všetkým hlavne pevné zdravie, určitú pohodu pracovnú, veľa nápadov, žiakom dobrých učiteľov, učiteľom svedomitých, zodpovedných žiakov, rodičom spokojnosť s napredovaním svojich detí, firmám, našim odberateľom, aby boli spokojní s našimi absolventami. Bolo zvykom, že pri tejto príležitosti sa vrátime ešte na chvíľu k minulému školskému roku a vždy sme ocenili teda takou symbolicko viac menej cenou riaditeľa školy za mimoriadne výsledky alebo pomoc zo strany organizácií, jednotlivcov, ale aj študentov. Ja si dovolím takto urobiť aj teraz za top študentov v minulom školskom roku.
Bola vyhlásená už absolventka gymnázia, žiaľ nemohla byť prítomná, alebo nemôže byť prítomná na tomto stretnutí, Kamila Olahová, finalistka slovenského kola súťaže o ľudských právach a proste držiteľka ocenenia podpredsedu vlády Čaploviča a tak ďalej. Takže dodatočne jej tu